Takže ahojte priatelia, moje meno je Peter Jankovič, som obchodným zástupcom firmy Delfín a práve touto cestou vás chcem pozvať na Deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční 26.4. v Bratislave v rybárskom obchode Bliskáč, kde pre vás máme pripravenú špeciálnu akciu. O tejto akcii vám už povie viac Jožko. Čaute, takže nachádzame sa v rybárskom obchode Bliskáč v Petržalke. Ja by som vás ešte raz chcel veľmi pekne pozvať na Deň otvorených dverí s Delfínom. Bude to v sobotu 26.4., ako sa už povedalo, s tým, že v tento deň bude špeciálna akcia zľava 25% na vybrané produkty od značky Delfín. Bude sa jednať o kaprové prúty Corsa Nero Black. Jedná sa o nové kaprové prúty, ktoré vyšli tento rok na trh. Sú to veľké šupy, sami mám otestovanú. Je tam veľkosť od 2,7 až po 3,9, rôzne libráže. Každý si príde na svoje. Takisto k tomu, aby ste boli kompletní, budú dva typy navijákov. Bude sa jednať o naviják Amox veľkosti 5T a 6T. Klasické kaprové navijáky s prednou brzdou v takej priaznivejšej cene. Pre tých väčších fajnšmekrov sú tam navijáky Inox vo veľkosti 70 a 80. Patrí to k vlajkovej lodi Delfínu. Budete si môcť vyskladať svoju, dá sa povedať, perfektnú kaprovú výbavu za veľmi slušné peniaze. Takže my vás tu radi tu v sobotu uvidíme. Takisto Peťo, náš obchodný zástupca z Delfínu, ktorý vám vlastne odpovie na všetky otázky, ktoré sa týkajú delfíňackých vecí, či budete mať záujem vedieť nejaké montáže, alebo ako pripraviť si z určitých komponentov danú montáž. Vysvetlím vám všetko o delfíňackých udiciach, navijákoch. Takže ešte raz, radi vás tu uvidíme a budeme sa na vás tešiť. Ďakujeme. Tešíme sa na vás. Čaute.